Dobrý deň, vítajte pri sledovaní Slovníka investora. Dnes sa budeme rozprávať s Renátou Domčekovou z Proxenta Broker. Dobrý deň, vítajte. A budeme sa rozprávať o finančnom poradenstve a finančnom sprostredkovaní. Veľmi dôležitá téma, pretože sa na tieto inštitúcie alebo týchto finančných poradcov a sprostredkovateľov ľudia obracajú v dnešnej dobe. Stretávame sa s tvrdením, že tí slovenskí finanční poradcovia nie sú takí, akých poznáme zo zahraničia. Je to tak? Keď bežný človek počuje výraz finančný poradca, tak si predstaví takého odborníka, ktorý mu poskytne komplexné služby. Čiže sa dopodrobná oboznámi s jeho finančnou situáciou, potom mu pripraví nejaký finančný plán a zároveň mu aj nakúpi alebo sprostredkuje nákup finančných nástrojov, ktoré by mohol zaradiť do svojho portfólia. Klient očakáva, že takýto odborník sa veľmi dobre vyzná v jednotlivých produktoch na trhu, vie, čo je aktuálne k dispozícii v danom sektore a už je mu jeho riešenie priamo na mieru. Takisto očakáva, že v priebehu rokov bude potom revidovať to portfólio, že mu bude radiť, ktoré tie jednotlivé položky v portfóliu má predať alebo čo má nakúpiť, tak aby bolo všetko v súlade s aktuálnou situáciou. No a realita na Slovensku je taká, že naša legislatíva doslovne neumožňuje poskytovanie takéto komplexnej služby, ale striktne rozlišuje medzi finančným poradenstvom a finančným sprostredkovaním a zakazuje, aby obe tieto služby poskytovala jedna osoba, respektíve jeden subjekt. Prečo je tomu tak? Hlavným dôvodom je snaha o ochranu spotrebiteľa na finančnom trhu. Čiže tomu zákonodarcovi išlo o to, aby také komplexné finančné poradenstvo alebo nejaké životné finančné plány nevytváral človeku predajca, ale nezávislý finančný poradca, ktorý nebude platený od finančných inštitúcií, ktorých produkty predáva, ale ktorý bude platený priamo napríklad hodinovou sadzbou od klienta, tak ako sme zvyknutí napríklad pri daňových poradcoch alebo pri právnikoch a podobne. To by zabránilo takému možnému konfliktu záujmov, kedy by ten predajca do portfólia klienta zaraďoval prednostne také produkty, ktoré on sám predáva a za ktoré má napríklad najvyššiu províziu od finančnej inštitúcie. Takže ten systém je naschvál nastavený tak, aby ten, kto predáva, neposkytoval alebo nevytváral pre klienta také tie celoživotné finančné plány alebo neposkytoval to finančné poradenstvo a naopak. Ako to vyzerá v praxi? V praxi to vyzerá tak, že bohužiaľ slovenskí klienti, investori, ale teda bavíme sa aj o iných sektoroch, takže všeobecne klienti nie sú zatiaľ pripravení alebo možno ani schopní platiť si takýchto finančných poradcov, ako ich poznáme zo zahraničia. Takže využívajú takmer výhradne služby investičných sprostredkovateľov, ktorých platia finančné inštitúcie a pre klientov sú tým pádom bezplatní. Takže práve aj takíto finanční sprostredkovatelia, najmä tí, ktorí majú vo svojej ponuke veľké spektrum produktov, niektorí tvrdia aj, že všetky produkty v danom sektore, ktoré aktuálne vieme nájsť na trhu, tak oni pomáhajú nad rámec svojich zákonných povinností niektorým klientom alebo možno všetkým klientom aj usporiadať si svoje financie ako také a vytvoriť si niečo akoby finančný plán do budúcna. S tým, že sa to deje tak prirodzene, keď ten klient, ktorý jednoducho nemá sa na koho obrátiť alebo nechce si za to platiť alebo nevie, komu by si za to zaplatil, tak sa tak prirodzene obráti na toho svojho sprostredkovateľa, ktorého buď pozná, mu nejak dôveruje, alebo napríklad má na ňo dobrú referenciu. Je to dostatočná náhrada? To všetko záleží od toho sprostredkovateľa, či je schopný, či je ochotný a hlavne, či je dostatočne charakterný, pretože musí byť schopný a ochotný vlastne poskytovať takúto z jeho pohľadu bezplatnú službu nad rámec svojich povinností. Zároveň musí byť dostatočne charakterný, aby dokázal povýšiť záujem klienta na svoj vlastný záujem a naozaj mu odporúčiť to, čo je pre toho klienta dobré. Takže niektorí sprostredkovatelia to poňali tak,
že je to veľmi dobrá príležitosť, ako sa odlíšiť od konkurencie, ako poskytnúť klientovi niečo navyše, pomôcť mu aj v iných veciach a vybudovať si tak spokojnú klientelu, loajálnu, ktorá vie, že dostáva niečo navyše. Ako klient ale vie, že mu ten finančný sprostredkovateľ poradil naozaj tak, ako to on potrebuje a nie, aby na ňom zarobil? No tým, že sa nedodržiava ten pôvodný zámer, že majú byť tieto funkcie oddelené, tak klient si nemôže byť na 100% istý, ale je to ošetrené napríklad tým, že si môže vypýtať od sprostredkovateľa informáciu o tom, za akú službu a za aký produkt dostáva od finančnej inštitúcie akú odmenu. Môže sa pozrieť, že či tá motivácia je naozaj taká, ako ten sprostredkovateľ tvrdí. Ale nie každý klient to robí, pretože tie odmeňovacie schémy bývajú niekedy pomerne aj zložité a možno ani nechcú si to pýtať. Takže veľa z nich sa orientuje naozaj podľa nejakého pocitu alebo takej intuície, prípadne podľa referencie a jednoducho sa spoľahne, že ten človek im poradí dobre. Čiže v ideálnom prípade by sme mali mať aj poradcu, aj sprostredkovateľa. No takto to asi tí zákonodarcovia mysleli, že by to bolo ideálne. Naozaj by sme sa vyhli akémukoľvek konfliktu záujmov, ale nie je to tak. U nás síce je v zákone jasne definovaná tá pozícia toho finančného poradcu, ale keby ste sa pozreli do registra, zistili by ste, že finančných poradcov, takých tých naozajstných, funguje na Slovensku naozaj veľmi málo a svoje služby poskytujú prevažne korporáciám alebo nejakým firmám, ale nie jednotlivcom. Takže na to si asi budeme musieť ešte počkať. Povedala Renáta Domčeková z Proxenta Broker. Ďakujem vám pekne. Ďakujem, Maja. Záznam z tohto rozhovoru nájdete aj v archíve na našom webe teatry.com. Majte sa pekne a dovidenia.